Traktor. Oh, cool. Majka, bola si vytačkať špatne. Mama, že si na poslednom metri, čo je tam chodiť, potom je tam mňa upravený svek, a to je tam aj všetko rozhodné. Takže... Si ma vytlačila. Mama, vytlačila si ma. Takže nevytlačila, ešte niekto musí stať na vytlačku. Not.
fair. Zvládol si to. Interview, ako sa ti darilo?